Slovenská pošta zavádza ďalšie prísne opatrenia. Od dnešného dňa až do 27. marca, teda celkom po dobu 10 dní, bude vyplácať sociálne dávky obyvateľom obcí a miest do vlastných rúk, na pobočkách alebo priamo na adresu. Prijali sme prísnejšie ochranné opatrenia a vyzývame obyvateľov, aby ich pri preberaní hotovosti zodpovedne a dôsledne dodržiavali. Počet zákazníkov v priestoroch pobočiek zamestnanci pošty aj naďalej monitorujú a regulujú tak, aby minimalizovali riziko šírenia nákazy. Zákazníci sa stretnú s tým, že ich požiadajú naši pracovníci na čakanie mimo uzatvoreného priestoru pobočky, napríklad pred budovou pošty. Zákazníci si môžu prísť do pobočky hotovosť vyzdvihnúť kedykoľvek v priebehu 10 dní v čase otváracích hodín. Nie je nevyhnutné prísť okamžite v prvý deň výplaty sociálnych dávok. Otváracie hodiny na jednotlivých pobočkách spoločnosť individuálne prispôsobí podľa vývoja situácie. Nakoľko očakávame zvýšenú návštevnosť pobočiek z dôvodu vyplácania sociálnych dávok, odporúčame ostatným zákazníkom, aby nechodili na pobočku, ak to nie je nevyhnutné. Do priestorov pobočky budú vpustení len tí zákazníci, ktorí budú mať na tvári ochranné rúško alebo inú ochranu tváre, napríklad šál alebo šatku. Zákazníkom, ktorí sa nachádzajú v karanténe, Slovenská pošta nebude sociálne dávky vyplácať priamo do vlastných rúk. Zákazník musí počkať na prebratie sociálnej dávky do času, kedy ukončí karanténu, respektíve kým sa situácia upokojí. Zákazníkov, ktorí sú v karanténe, žiadame, aby na svojej schránke alebo na zvončeku mali pre doručovateľa čitateľne označené, že sú v karanténe. Na vyplácanie sociálnych dávok a dodržiavanie ochranných opatrení budú dohliadať zamestnanci Slovenskej pošty v spolupráci so zamestnancami bezpečnosti a polície.